Ján Kolár, Slávy dcéra. Maľuj obraz, čo sa žiarou hravou na aniela chystá premeniť. Na aniela? Na aniela. A nech vidno takmer každý cit v jeho tele svietiť prenikavo. Zem láskou a nebo vierou zdravou musí jeho oko spríjemniť. A čelo sa nesmie zatemniť nad krivkou úst sladko usmievavou. Aj dva vence, nech má vôkol vlasov a v nich ako všetky farby duch kvety všetkých území a časov. Dva vence. No dbaj, aby v celom tomto ženstve bol slovanský podmanivý duch. Máš ju. Aspoň v chabom podobenstve. Počkej. Netoč to. Myslíš, že to myslel až takto ten Kolár?